Takže, chceli ste odo mňa? Urob mi prehľad najdôležitejších udalostí dnešného dňa. A presne to teraz spravíme. Dnes je sobota, 16. mája 2026. Máme za sebou dni doslova nabité ťažkou geopolitikou, nekonečnými kybernetickými auditmi a tzv. Vojnou drôtov. Takže padne naozaj dobre sa na chvíľu nadýchnuť. Však? Svet si dal takú menšiu strategickú pauzu, kým sa v pondelok opäť neotvoria trhy. Ale naša domáca scéna, tá žije naplno. Poďme sa do toho spoločne pustiť a krok za krokom si prejdeme to najpodstatnejšie z dneška. Pozrite, tú dnešnú atmosféru asi nič nevystihuje lepšie než tento jeden citát z dnešných správ. Je sobota, 16. mája, a kým politické drony na fronte dnes vystriedali hokejové puky, Slovensko oslavuje prvý dôležitý triumf. Presne o to ide. Je to úžasný kontrast. Všetka tá ťažká pozornosť sa konečne presunula z nejakých vojenských velínov priamo na ľadové plochy. Na tento víkend je to absolútne fantastická a veľmi vítaná zmena tempa. Prechádzame na našu prvú tému. Športový triumf vo Friburgu. Je to tu. Slovensko opäť raz a úplne oficiálne prepadlo hokejovej horúčke. Vo švajčiarskom Friburgu sme totiž odohrali ten úvodný a buďme k sebe úprimní, psychologicky mimoriadne dôležitý zápas na majstrovstvách sveta. A číslo, ktoré dnes doslova rezonuje úplne všade? 2-1. Presne tak, 2-1. Bolo to neskutočne tesné, ale o to cennejšie víťazstvo nad Normy, ktorí hrali naozaj tvrdo a húževnato. Úspešný a víťazný štart do turnaja je presne to, čo sme po tých náročných dňoch všetci tak veľmi potrebovali. Ak by sme si mali ten zápas rozmeniť na drobné, mal také 3 kritické fázy. Začalo to naozaj parádne. Prvý krok, Kristian Pospíšil sa dostal do fantastického samostatného úniku a s prehľadom otvoril skóre. Lenže potom, krok 2, pred koncom druhej tretiny nastala pred našou bránkou poriadna neprehľadná situácia a Nóri to využili. Vyrovnali na 1-1. Poviem vám, to napätie by sa v tej chvíli dalo doslova krájať. Našťastie v tretej tretine prišlo rozúzlenie. Náš kapitán Marek Hrivík zariadil všetky 3 body, keď krásne zakončil po absolútne ukážkovej prihrávke od Adama Lišku. Nádherná spolupráca na ľade. Ale pozor, hokej, to predsa nie sú len góly v útoku. Tým absolútnym hrdinom dnešného dňa, čo sa defenzívy týka, bol náš brankár Samuel Hlavaj. Ten chalan tým doslova a do písmena podržal. Pripísal si na konto rovných 20 úspešných zákrokov. Práve on bol tým stabilným základným kameňom dnešného úspechu a s prehľadom poistil tento dôležitý víťazný štart. Presuňme sa k druhej téme dnešného dňa. Návrat do normálu doma. Viete, kým kedysi v pozadní vládni ITčkári po tom audite na to stále potichu makajú a nastavujú nové bezpečnostné protokoly, ten náš bežný každodenný život ide ďalej a mení chod krajiny. Dnes to prinieslo 2 zaujímavé, aj keď veľmi odlišné momenty. Na jednej strane máme krásu podzemia. Po dlhej zimnej uzaviere sa nám opäť otvárajú všetky sprístupnené jaskyne. A áno, vrátane nášho svetového unikátu a klenotu UNESCO Dobšinskej ľadovej jaskyne. Úprimne je to ideálny typ na víkendový únik pred realitou. No na druhej strane nás do tej surovej reality hneď vracia náročná práca záchranných zložiek. Hasičom a policajtom sa totiž konečne podarilo vytiahnuť havarovaný rušeň z priekopy a odstrániť tak následky tragickej zrážky vlakov pri Jablonove nad Turňou. Vďaka tomuto naozaj náročnému zásahu sa doprava na tomto kľúčovom úseku pomaly, ale isto vracia do normálu. A tým sa dostávame k tretej téme. Počasie a kybernetické ticho. No ak ste si náhodou plánovali vytiahnuť na záhradu grill a chytiť trochu jarného slnka, príroda mala s nami asi trochu iné plány. Aktuálna zmena počasia doslova testuje, čo fyzická infraštruktúra našej krajiny znesie. Najviac to schytáva stred a sever Slovenska, pričom najhoršia situácia je hlásená z okolia Považskej a Banskej Bystrice. Aby ste mali predstavu, hovoríme o mimoriadne výdatných dažďoch, miestami spadlo až 27 mm vody. A keď to spojíte s výrazným ochladením, kedy sa teploty hýbu ledva okolo 10 stupňov, je to obrovský zaťažkovací test pre miestne odvodňovacie systémy. A aby toho nebolo málo, logistické uzly k tomu všetkému hlásia aj zníženú viditeľnosť. Jednoducho toto je presne ten typ počasia, ktorý doslova kričí "Zostaň pekne v teple domova". Takže, ak by sme si dnešnú celkovú náladu mali zhrnúť do takého pomyselného víkendového barometra, je to plné celkom vtipných kontrastov. Pozrime sa na to. Hokej, výhra 2-1 nad Nórskom, čo znamená, že úplne všade vládne obrovská eufória a optimizmus. Potom tu máme kybernetickú bezpečnosť a implementáciu NATO podmienok. Tam je skôr takéto ticho pred búrkou, kým technici v zákulisí stále čistia naše systémy po hrozbách, akým bol nedávny moskovský vírus.
No a nakoniec to počasie, výdatné zrážky a chlad, čo sa v praxi prekladá do nálady plnej domáceho pohodlia pri teplej káve. Sú to fakt také paralelné reality, v ktorých momentálne všetci spoločne fungujeme. Náš dnešný prehľad ukončíme touto naozaj provokatívnou otázkou z aktuálnych materiálov. Sme na lade rovnako tvrdí ako v kybernetickom priestore? Len sa nad tým zamyslite. Dnešné víťazstvo na lade bolo totiž doslova vydreté. A kým nám šport aspoň trochu robí radosť v tieni tohto upršaného víkendu, naše systémy musia naďalej zvládať iné, oveľa tichšie bitky. Je to podľa mňa naozaj skvelá myšlienka na záver dňa. Zatiaľ si však určite užite tento víkendový pokoj a pohodu, pretože nezabúdajme, už pondelok sa trhy znova otvoria a s nimi padne na stôl aj úplne nová geopolitická karta. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť pri dnešnom prehľade udalosti a počujeme sa opäť na budúce.